Menujem sa Zuzana Gajdošová, som vedúca súboru Ľudovita Štúra z Melbourna. Pochádzam pôvodom zo Selenče, tam som sa narodila a žijem viacej ako 40 rokov v Austrálii. Sme prišli na dolnú zem s tancami a s piesňami, ktoré sa snažíme zachovať počas našich 50 rokov pôsobenia v Melbourne. Sme mali obrovský zážitok medzi všetkými našimi krajanmi v Dolnej zemi, počnúť z Vojlovici, z Padín, z Kovačici, Hajdušici, v Jánošíku, v Selenči, Bačskom Petrovci a na záver tu v Lúgu. Sme nesmierne rada a nemôžem vám ani povedať, čo znamená pre nás, aj pre tieto naše deti, ktoré sa snažia zachovať si svoju identitu a kultúru, jazyk, pesničky a obyčaje. Išli sme mnoho slovenských osád, ale na žalosť, keďže nám to čas nedovolil, nemohli sme prísť aj do Starej Pazovy, ale dúfam, že do budúca sa nám to uskutoční. Chceli by sme nadviazať styky aj s vami a dúfam, že v budúcnosti budeme môcť prísť a navštíviť aj naše osady, iné slovenské Dobanovce a ostatné susedné dediny. Chcela by vám predstaviť aj našu slečnú Aničku Sklenárovú, ktorá je choreografka týchto krásnych tancov a sme veľmi hrdí na ňu. Môže vám ona niekoľko rečí povedať. Ja som Anička Sklenárová, otec mi pochádza z Ťatov, z Lúgu, mama z Hajdušici. Sme mali veľmi pekný čas tu vo Vojvodine, strašne sa nám páčilo, pekne je tu a cítime sa, ako keby sme boli doma. Že ste prišli k nám na program vo veľmi pekne, za to vám poďakujem. Aj dúfam, že sa ešte pár raz stretneme. My sme vám prichystali darov, nebo by tam prichystaní pri mne takto, a toto je pre vás. Pomohli niečo, tak sa je Ďakujem. Pekne sa cíti tuto u nás a posle poďme tam na zábavu, všetci na trošku dáme do tanci. Dobre. A budem môcť započuť ručania. Tak nevravíte, že ste boli vo Vojvodine aj lač? Nikda. A smedný pogotovo. Pícia drží človeka. Tak je, máte pravdu.